Vítam vás všetkých na mimoriadnej tlačovej konferencii, ktorú sme zvolali ako klub na základe udalostí, ktoré sa stali na piatkovom zápase s Martinom. Čo sa týka stanoviska klubu, samozrejme takéto správanie akýchkoľvek fanúšikov odmietame. Sme proti tomu a rozhodli sme sa zaujať voči tomu stanovisko, respektíve prijať vážne opatrenia. Prvá veľmi dôležitá vec je, že ten konflikt, ktorý vznikol, riešime v spolupráci s políciou. Poskytli sme im všetky dostupné materiály a videá. Určite budeme trvať na tom a trváme na tom, aby viníci či z jednej alebo z druhej strany boli potrestaní a aby sa tieto veci už neopakovali, pretože toto nepatrí na žiadne športoviska. Šport sa hrá pre ľudí a má to byť zábava, kultúra, oddych a nie stres a nervozita. Tá patrí nálada medzi trénerov a hráčov. Čo sa týka nás ako klubu, dnešným dňom končia akékoľvek výhody poskytované nášmu fanklubu. To znamená, že od dnešného dňa si budú zabezpečovať vstupenky a všetko tak ako bežní diváci. Budú sprísnené kontroly. A aj napriek tomu, že sme podnikli všetky opatrenia a v súlade so zákonom o športe sme dodržali všetko od počtov bezpečnostnej služby, ako aj prípravy na tento zápas. Bohužiaľ stalo sa to, čo sa stalo a chceme tomu všetkému povedať naozaj rázne nie. Toto jednoducho na štadióne nepatrí. Čo sa týka toho sporu, tie videozáznamy, ktoré sa šíria internetom alebo ktoré boli na internete, ukazujú na nejakým spôsobom preniknutie žilinských fanúšikov smerom k martinskému fanklubu alebo sektoru, kde boli martinskí fanúšikovia. A tomuto všetkému predchádzal ešte malý incident, kde sa nejakí martinskí fanúšikovia, ktorí mali zakúpené lístky normálne na tribúnu, ako bežní ľudia, pokúšali o nejakú krádež vlajok alebo niečo v takom význame, takže to bol nejaký dôsledok toho všetkého. S tým, že nielen Martinčania boli napadnutí, ja som strávil piatok na polícii a v nemocnici, kde som bol napadnutý aj ja osobne. Takže tieto veci všetky riešime a verím pevne, že sa naozaj viníci potrestajú a klub ako taký, ešte raz zdôrazňujem, sa od tohto chovania dištancuje, nesúhlasí s tým, je proti tomu a toto, čo sa udialo, je absolútne neprípustné a už sa to nikdy nesmie opakovať. Budete nejakým spôsobom zasahovať aj voči SBS službe, pretože tam je evidentné, že zlyhala. Tí ultras neprenikli cez útroby štadiónu a tak sa dostali k hosťom, ale cez niekoľko sektorov. Viacero fanúšikov nám to potvrdili, že zo svojho sektora prešli až cez výpku k hosťom a tam už stálo len pár SBS-károv, ktorí sa snažili riešiť situáciu, kde ste sa dostali nakoniec do toho konfliktu aj vy a už, ako ste spomenuli, už ste držali vám nejakú ranu. Čiže nevnímate toto ako zlyhanie SBS-ky alebo usporiadateľov vás, ako, že toto nebolo dodržané? Čo sa týka nejakého stanoviska na usporiadateľskú službu, všetko si vyhodnocujeme, jednoducho prechádzame si tie videozáznamy, nechcel by som robiť nejaké unáhlené závery, lebo na internete skoloval jeden videozáznam, my ich máme viac a naozaj nie všetko bolo tak, ako to tam je na tom videozázname vlastne. Lebo tam... ktoré sme videli my, napríklad čo natočil náš kameraman počas zápasu, tak tí zakúklení ultras sa vracajú späť zase cez výpku a tak ďalej. Čiže ako toto im bolo umožnené. Ďalej sa pýtam, bolo vidieť bengálske ohne, množstvo pyrotechniky. Štadión je celý oblepený tým, že zákaz pyrotechniky. Zo zákona je pyrotechnika zakázaná. Fanúšikovia nám niektorí vraveli, že sa robili námatkové kontroly, alebo sa robili pred zápasom. Ako je možné, že toľkoto pyrotechniky sa dostalo na štadión a štadión bol celý zavinený? Toto vám nepríde ako obrovský problém? Samozrejme, hovorím, ja bohužiaľ som to nevidel, nakoľko som riešil s políciou vonku vlastne tú bezpečnostnú situáciu, ktorá sa už diala po zápase. Čo sa týka tých prehliadok, máme kamerový systém pri hlavných vstupoch a tie prehliadky si myslím, že sú dostatočné. Osobne som sa na nich zúčastnil aj pred zápasom. Jednoducho je veľmi ťažké a problematické odhaliť malú svetlicu, ktorú si dávajú tí ľudia, ktorí to chcú sem preniesť aj na také intimné miesta, ktoré bohužiaľ prehliadať nemôžeme, takže týmto sme trocha limitovaní a jednoducho nie je to len na štadión, ale sú to všeobecne všetky štadióny. Samozrejme, je to neprípustné, súhlasím 100% s vami a keď znova hovorím o tej SBS-ke, musíme si to vyhodnotiť naozaj
dneska ráno ešte nebol čas na to, aby sme si sadli a všetky tie videozáznamy prešli, komunikujeme s políciou, čiže toto stanovisko dáme, až keď si naozaj prezrieme všetky videozáznamy a potom vyhodnotíme samotnú situáciu. A budú stotožnení tí fanúšikovia, ktorí tam boli desiatky, možno stovky svetov, ten sektor bol taký, ako keby to tam tá SBS-ka skôr rozdávala. Budú mať tí fanúšikovia útromu možno na taký čas chodiť na štadión, alebo ako voči ním budete postupovať? Teraz vy už nechcem riešiť tých výkazov, ale tam tú ohňovú show. Samozrejme, znova opakujem, spolupracujeme s políciou aj v tomto prípade a ako náhle sa nám podarí identifikovať kohokoľvek z nich, dnes zákon umožňuje super rýchle konanie, kde jednoducho vieme týchto previnilcov alebo tých nespratníkov riešiť pomerne rýchlo a riešiť sa toho zákazom účasti na športových podujatiach všeobecne všetkých. Určite áno. Prečo ste nepožiadali o súčinnosť alebo asistenciu políciu, ktorá bola pred štadiónom? Dvakrát vás veliteľ, ktorý tam bol, upozornil, že ak potrebujete asistenciu a to nezvládate, vaša usporiadateľská služba, takže máte oficiálnou cestou požiadať o súčinnosť a oni sú pripravení zasiahnuť. Prečo k tomuto nedošlo? Pretože polícia, komunikoval som samozrejme s políciou, polícia môže zasiahnuť až vtedy, keď dojde k ohrozeniu zdravia a života. Tá situácia nastala pri tej prvej roztržke, kde sa to behom chvíle jednoducho podarilo ukludniť. Následne potom som komunikoval s políciou, ktorá tu bola prítomná na zimnom štadióne alebo v okolí zimného štadióna, kde, tak ako zákon hovorí, je možné požiadať políciu o súčinnosť až vtedy, keď dojde opäť k nejakej roztržke. Predtým, keby sme ich chceli zavolať len na nejaké stráženie poriadku, tak tam vlastne by sa to muselo riešiť úplne ináč a pred zápasom. Jednoducho, oni sú tu pripravení zasiahnuť v prípade, že sa niečo deje. To, čo sa udialo, sa veľmi rýchlo dalo do poriadku a potom vlastne následne boli všetky zložky pripravené, vlastne boli nachystaní, ale odtedy sa vlastne už nič neudialo, takže nepotrebovali zasahovať. Povedzme, budúci zápas, boli tam rodiny s deťmi, boli tam deti, ktoré keď toto videli, už sa na štadión Žilinský napríklad nechcú vrátiť. Čo by ste vy možno odkázali, ako to bude? Tie opatrenia, bohužiaľ, vidíme, kam to smeruje a ja sa obávam, že to je taká choroba spoločnosti našej dnešnej a nechceli sme pristupovať nejakým extrémnym opatreniam, ale bohužiaľ jednoducho vidíme, že situácia si to vyžaduje a budú to veľmi radikálne opatrenia, kde teda sa sprísnia ešte viac kontroly, čo teda bude obťažovať aj normálnych fanúšikov, ale bohužiaľ jednoducho musíme k tomu pristúpiť a ako aj veľmi radikálne separátne oddelenie sektora hostí, kde nebude naozaj možnosť prechodu nikam. To znamená zvýšiť to zábradlie a urobiť z toho takú kvázi klietku. Bohužiaľ.